Tak vážení žiaci 7. ročníka, vítam vás aj na dnešnej hodine fyziky. Na dnešnej hodine budeme upevňovať učivo, ktoré sme spracovali na predošlej hodine, a bola to mechanická práca. Ale skôr ako čo začneme s príkladami, musíme si zopakovať, čo sme sa učili na predošlej hodine. Na predošlej hodine spomínali sme, ako uvádzame mechanickú prácu. Povedali sme, že ju budeme označovať s veľkým písmenom A a že ju uvedieme ako súčin síly, ktorá pôsobí na teleso, a dráhy, ktorú teleso prejde pod pôsobením tej síly. Naďalej, povedali sme, že jej jednotka základná bude joule, a okrem joula môžeme používať aj menšie alebo väčšie jednotky pre prácu, a to sú milijoule, kilojoule, megajoule. A teraz v závislosti od toho, ako nám sila pôsobí vzhľadom na pohyb telesa, práca tej síly môže byť alebo kladná, alebo záporná, alebo nula. No. Najprv budeme preberať také teoretické príklady. A prvý z nich vraví takto. Práca sa vykonáva, tu máme zákonu správnu odpoveď, a vraví pod A, keď sa ukladá fyzická námaha, pod B, keď na telesu pôsobí sila, pod C, ak sa teleso pohybuje, aj pod D, keď na telesu pôsobí sila a vyvolá jeho posúvanie alebo zmenu tvaru, čiže deformáciu. Čo sme povedali? Povedali sme, že fyzickú alebo mechanickú prácu viažeme s fyzickou námahou. Fyzická námaha predstavuje dej, v ktorom vytvárame silu, keď ide o človeka pôsobením svalov. Medzi tým povedali sme, že telesa musia pod pôsobením tej síly alebo pri tej fyzickej námahy meniť svoj tvar alebo prejsť nejakú dráhu. Znamená, toto pod A nám je nesprávne, lebo nám nehovorí, čo sa stáva s telesom, či sa ono pohybuje alebo nie. Vlastne nehovorí nám, že sa nepohybuje, nevidíme to nikde. Tak toto pod A nám je nesprávne. Pod B, keď na teleso pôsobí sila, to je v podstate podobné ako toto pod A, znamená, na teleso pôsobí sila, ale nehovorí nám nič o tom, že či sa teleso pohybuje. Pod C, ak sa teleso pohybuje, tam na predošlej hodine sme hovorili, že telesa sa môžu pohybovať aj bez toho, že na nich pôsobí sila. Tak nie je správne ani pod C. A pod D vraví, keď na telesu pôsobí sila a vyvoláva jeho posúvanie alebo zmenu tvaru. Znamená, povedali sme, že pod prácou chápeme dej, v ktorom sila pôsobí na teleso a teleso mení svoj tvar alebo vyvoláva jeho posúvanie. Takže správna odpoveď nám je pod D. Ďalší príklad na rozmýšľanie. Textuálny vraví takto. Človek sa usiluje tlačením posunúť auto, ale sa mu nepodarilo. Vykonal vtedy prácu. Znamená, znovu máme zaokružiť správnu odpäť a vraví. Pod A, áno, jeho práca je priamo úmerná sily trenia. Pod B, človek vykonáva prácu, iba keď sa vytvára fyzická námaha. Aj pod C, človek nevykonáva prácu. Znamená, povedali sme, že aby práca mala kladnú hodnotu, alebo aby sa ona vôbec vykonala, teleso pod pôsobením síly musí prejsť nejakú dráhu. V tomto našom prípade toto auto sa nepohlo. Tak teda, uzavierame, že človek nevykonáva prácu, lebo auto stojí v pokoji, tak ani sa pritom nedeformuje. Takže správna odpoveď by nám bola pod C. Človek nevykonal prácu. Dobre. Ďalší príklad. Vraví takto. Autá hmotnosti 800 kg a 1600 kg dvíhajú žeriavy stálou rýchlosťou na istú výšku. Máme to tu znázornené na tomto obrazčoku. Žeriav, ktorý dvíha auto menšej hmotnosti, pod A, vykonáva dvakrát menšiu prácu, pod B, vykonáva dvakrát väčšiu prácu, pod C, vykonáva istú prácu ako aj druhý žeriav.
Teza by sme uzavereli, akú prácu vykonáva prvý žeriav vzhľadom na druhý, musíme sa najprv spamätať toho výrazu pre prácu. Práca znamená, sme povedali, že sa rovná súčinu síly a prejdenej dráhy. A nech vidíme teraz. Znamená, máme dve autá rozličných hmotností, na ktoré auto musí žeriav pôsobiť väčšiu silu, samozrejme, na to, ktoré má väčšiu hmotnosť. To vieme z každodennej skúsenosti, že nám je ťažšie zdvihnúť teleso, ktoré má väčšiu hmotnosť, ako teleso, ktoré má menšiu hmotnosť. Znamená, ten žeriav, ktorý zdvíha toto auto, ktoré má 1600 kg, pôsobí väčšou síľou, ako tento žeriav, ktorý zdvíha toto auto 800 kg. Tým pádom, tento žeriav, ktorý zdvíha auto 1600 kg, ohľadom, že pôsobí väčšou síľou, vykonáva aj väčšiu prácu od tohto prvého žeriava. Tak čo by nám bolo, čo je uzáver, až tento dvíha teleso dvakrát menšej hmotnosti ako toto, to znamená, že aj používa dvakrát menšiu sílu ako ten druhý a podľa tohto vzorca potom vykonáva aj dvakrát menšiu prácu. Tak, ktorá je správna odpoveď pod A, znamená, vykonáva dvakrát menšiu prácu, lebo používa dvakrát menšiu sílu, aby zdvihlo toto auto, ktoré má dvakrát menšiu hmotnosť. Dobre. Tretí príklad. Vraví takto. Loď sa pohybuje pod vplyvom vetra, ktorý dúcha do jeho plachty. Sila vetra vtedy pod A vykonáva kladnú prácu, pod B vykonáva zápornú prácu, aj pod C nekoná vôbec prácu. Takže máme tu nejakú loď, do nej dúcha vetor, aj tieto plachty potom sa pohybujú pod vplyvom toho vetra a plachty potom pôsobia na loď a dávajú ju do pohybu. Tak teda, loď sa nám pohybuje takto, ako je to tu znázornené týmto fialovým šípom a sila vetra, ktorá pôsobí na túto loď, znázornená je týmto červeným šípom. Čo vidíme? Sila a rýchlosť, ktoré sa majú rovnakú orientáciu predovšetkým a majú aj majú rovnaký smer najprv a potom vidíme, že majú aj rovnakú orientáciu. Na predošlej hodine sme povedali, keď sila má rovnaký smer a orientáciu s rýchlosťou telesa, vtedy ona koná kladnú prácu. Tak v tomto našom prípade, čo je správna odpoveď, znamená, sila vetra vtedy vykonáva kladnú prácu, pretože je rovnaký smer a orientácia s rýchlosťou tejto lodi. Dobre. Ďalší príklad. Praví, na obrázku sú fialovým šípom znázornené smer a orientácia rýchlosti telesa a červeným šípom smer a orientácia pôsobenia síly. Pod každý obraz napísať, akú hodnotu má práca síly. Znamená, či ona kladná, či je záporná, či je nula. A nevidíme toto prvé teleso. Znamená, vidíme, že nám fialový šíp hovorí, že sa teleso pohybuje tá a že aj síla pôsobí na teleso tak, že má istý smer a istú orientáciu, ako je rýchlosť telesa. Znamená, v tomto prvom prípade táto síla vykonáva akú prácu? Kladnú. Znamená, v tomto prvom prípade práca tejto síly je kladná. V tomto prípade vidíme, že sila pôsobí kolmo na smer pohybu telesa, znamená kolmo na smer rýchlosti. Povedali sme na predošlej hodine, v takých prípadoch, keď sila je kolmá na smer pohybu telesa, vtedy je práca tej síly v tom smere nula. Takže v tomto prípade práca tejto síly v tomto smere pohybu je nula. Aj tretí prípad máme, že sila pôsobí v istom smere, ako čo sa aj teleso pohybuje, lenže má opačnú orientáciu
od rýchlosti tohto telesa. A povedali sme, keď je rýchlosť, keď sila má opačnú orientáciu od rýchlosti a pôsobí v istom smere, ako je rýchlosť, tedy je práca takej síly záporná. Takže v tomto prípade táto sila vykonáva zápornú prácu. Dobre. A máme taký posledný teoretický príklad. Toto je trošku príklad zložitejší, vzhľadom na tieto predošlé. Trošku je ťažšie ho rozumieť. A vraví takto. Tu taktiež máme zaokružiť správnu odpoveď. Vraví, guľa sa pohybuje do úsváhom. Celková práca, ktorá sa pritom vykoná, rovná sa čomu? Pod A. Práci síly čiaže zeme. Práci síly trenia pod B. Pod C. Práci síly čiaže zeme zmenšenej o prácu síly trenia. Aj pod D. Nule. Tak máme túto kameň, ktorý sa pohybuje do úsváhom alebo guľu. Ajde ideme si teraz znázorniť, ktoré síly tu na ňu pôsobia a ako je orientovaná jeho rýchlosť. Tak teda, pod 1 máme, že rýchlosť telesa má takýto smer orientáciu, znamená do svahom. A na telesa najmenej pôsobia dve síly. Pôsobí to aj odpor vzduchu, ale môžeme ho zanedbať v tomto prípade. Znamená, máme silu trenia, ktorá vždy pôsobí v istom smere, ako čo je pohyb telesa, ale má opačnú orientáciu, znamená, vidíme to tu, a pôsobí na mieste, kde sa dotýka guľa aj podklad, po ktorom sa ona pohybuje. Aj ešte v ťažisku tejto guli pôsobí nám sila zemskej ťaže, ktorá pôsobí tak, že má vždy smer orientáciu zvisle nadol. Teraz by ste povedali, že v tomto prípade sila, ktorá pôsobí v smere pohybu telesa, je iba sila trenia, ale nie je. Táto sila, vidíme, že neuzaviera, že nie je ani kolma na tento šíp rýchlosti a nie je ani rovnobežná s ním. No i čo teraz spravíme? Môžeme urobiť nasledovne. Môžeme túto našu silu rozložiť na dve síly. Jedna, ktorá nám bude rovnobežná s rýchlosťou telesa a jedna, ktorá bude kolmá na túto rýchlosť. Znamená, rozložíme, znamená, máme, kde učili sme sa rozkladanie síl, ale toto je jeden špeciálny prípad, keď nemáme rovnaký smer síl. Ospravedlňujem sa. Takže túto silu zemskej ťaže rozložili sme na dve zložky. Jedna, ktorá je kolmá na rýchlosť telesa, označili sme ju FGY, a jedna, ktorá je rovnobežná s rýchlosťou telesa, označili sme ju FGX. No aj teraz vidíme, že v smere pohybu telesa pôsobí kto? Pôsobí táto zložka ťaži zeme FGX, aj pôsobí táto sila trenia, je tak? Takže ktorá sila tuto vykonáva kladnú prácu, tá vyvoláva aj pohyb tohto telesa, to je sila FGX, čo je v podstate časť sily zemskej ťaže, aj máme silu trenia, ktorá chce zastaviť tohto teleso, FTR. Takže môžeme povedať nasledovne. Práca síly je taká, že sa rovná časti tejto síly FGX, od ktorej sa očíta pôsobenie tejto síly trenia. Takže tuto by nám správna odpoveď bola čo? Pod C, znamená celková práca, ktorá sa pri tomto vykoná, sa rovná práci síly čiaže zeme, ale len je jednej časti tejto FGX, zmenšenej o prácu síly trenia. Znamená zmenšenú o túto hodnotu síly trenia, ktorá zmenšuje túto zložku ťaži zeme FGX. Znamená, odpoveď správna je pod C. Toto je taký trošku zložitejší príklad pre tých žiakov, ktorí sa chcú trošku viacej naučiť z fyziky, nie? Dobre.
Týmto pádom by sme zakončili tieto teoretické príklady, tie ideme sa zaoberať trošku výpočtovými úlohami. Sa mi zdá, že ich máme len 3. Ale také, ktoré majú v sebe podúlohy. A vraví takto, 7. príklad. Cestujúci odtisli auto, ktoré zostalo bez ropy. Prečo nemáme ďalší text? Aha, tu je. K čerpacej stanici vzdialenej 125 metrov, koľkú prácu pritom vykonali, ak pôsobili stálou silou 1200 N v smere a s orientáciou pohybovania automobilu. Tak, čo urobíme najprv? Najprv si vypíšeme údaje, ktoré sú nám dané v texte. Tam, ako čo vidíme, prvé, čo nám je dané, je prejdená dráha auta, znamená S rovná 125 metrov. Druhý údaj, ktorý nám je daný, je táto sila 1200 N. Máme ešte niečo dané? Nie. Vraví, máte určiť čo? Máme určiť, koľku prácu pri tom vykonaní. Znamená, máme určiť A. Dobre. Znamená, napíšeme si ten vzorec pre prácu, ktorý sme uviedli. A sa rovná F krát S. A je toto. Jednoducho len vsunieme tieto číselné hodnoty, ktoré sme tu vypísali. Znamená, namiesto F píšeme 1200 N krát, namiesto S píšeme týchto 125 metrov. Povedali sme, Newton krát meter je to Joule a 1200 krát 125 je 150 tisíc Joulov potom. A ešte to potom môžeme vyjadriť aj cez nejakú väčšiu fyzikálnu jednotku. Povedali sme, že 1 kilojoule má 1000 joulov, tak toto je potom koľko kilojoulov? Je to 150 kilojoulov. A prečo sa mi nechce vypísať? Vlastne vypísalo sa nám, ale túto dolu. Očakával som, že sa nám vypíše tu. No dobre, znamená, výsledok nám je, práca, ktorá sa vykonala počas posúvania toho auta je 150 kilojoulov. Dobre. To bol taký ľahší príklad, to je trošku zložitejší. Praví takto. Dlhý príklad. Má viacej, má podpríklady v sebe. Praví. Poštár posunul balík hmotnosti 4,5 kg, takže ho ťahal z jedného na druhý koniec poličky dlhej 3 m. Pričom pôsobil silou intenzity 20 N. Pod A. Koľkú prácu pri tom vykonal poštár? Pod B. Koľkú prácu vykonala sila trenia, ak súčinnice trenia medzi balíkom a poličkou má hodnotu 0,3? Aj zoberieme si, že gravitačné zrýchlenie má 10 m za sekundu na druhú hodnotu. Zaokrúhlime to, aby nám bol výpočet ľahší. Aj pod C vraví, urč prácu výslednej alebo rezultujúcej sily. Dobre. Ideme si najprv vypísať údaje, ktoré sa nám tu spomínali. Tu musíme spraviť na nasledovnej strane, lebo tu už nemáme miesta. Znamená, prvý údaj, ktorý nám je daný, je táto hmotnosť 4,5 kg. Tak píšeme M sa rovná 4,5 kg. Ja sa znovu musím vrátiť sem. Ajde, analyzujeme takto, čo máme dané, aby sme sa viacej nevracali. Vraví, máme dráhu dlhú 3 m, to nám je S, a máme intenzitu sily 20 N. Znamená, to vypíšeme si túto. Aj vraví, máme ešte manu súčiniteľ trenia, my, že vynáša 0,3. On nemá jednotku, to je len číselná hodnota. Pod A vraví, vypočítajte prácu, ktorú vykonal poštár. Pod B vypočítajte prácu, ktorú vykonala sila trenia. Aj pod C prácu, ktorú vykonala rezultujúca sila. No tak ideme najprv toto pod A. Na poštár tlačí ten balík, vytvára nejakú silu F, aj pod pôsobením tej sily F balík prechádza nejakú dráhu. Znamená, vypíšeme si vzorec, do neho vsunieme tieto údaje pre silu, ktorú pôsobí poštár a dráhu, ktorú prejde balík. Znamená, A sa rovná 20 N krát 3 m. Keď vynásobíme 20 aj 3, dostávame koľko? 60 joulov. Aj vravili sme, Newton krát meter nám je joule. Dobre, to je pod A. Ideme pod B. Prácu sily trenia.
E teraz, povedzme, že práca silných trenier je vždy záporná, je tak? Pretože má opačnú orientáciu od pohybovania telesa, čiže od rýchlosti telesa. Tak v tomto prípade dáme takto tu mínus, aby sme to zdôraznili, že je práca záporná. No tak, teraz sa musíme spamätať, ako sme definovali sílu trenia pri pohybe telesa po nejakej vodorovnej dráhe. Povedali sme, že sílu trenia môžeme dostať na ten spôsob, že vynásobíme súčiniteľ trenia, hmotnosť telesa a hodnotu gravitačného zrýchlenia. Toto vsunieme teraz do tohto výrazu pre prácu síly trenia a dostávame takýto výraz, za pomoci ktorého môžeme vypočítať prácu síly trenia. Znamená, prácu síly trenia dostaneme ako zápornú hodnotu súčinu týchto veličín. Znamená, súčiniteľa trenia, hmotnosti telesa, gravitačného zrýchlenia a prejdenej dráhy telesa. Dobre, všetky už údaje máme vypísané tu, tak nálen treba vsunúť do tohto vzorca. To spravíme. Tak, sila, práca síly trenia sa rovná minus 0,3, toľko nám vynáša súčiniteľ trenia, krát 4,5 kg, toľko je hmotnosť tohto balíka, 4,5 kg, krát 10 m za sekundu na druhu. Povedali sme, že, a teraz sme to nevypísali tu, že gravitačné zrýchlenie si zoberieme, že bude vynášať 10 m za sekundu na druhu, aby nám bol výpočet ľahší. Aj vraví, ešte prejde dráhu o dlhu 3 m pod pôsobením síly, ktorú poštár vytváral. Tak keď toto vynásobíme všetko, ale vlastne ani nevidíme, akú jednotku tu dostaneme. Povedali sme, že kilogram krát meter za sekundu na druhu, to je čo? To je newton, je tak? Jednotka newton. A keď ten newton ešte my násobíme s týmto metrom, dostávame jednotku joule. Dobre? A ešte keď toto vynásobíme, tieto tri, vlastne tieto štyri hodnoty číselné, dostávame, že práca, ktorú vykonáva sila trenia, má hodnotu minus 40,5 joule. Znamená, má zápornú hodnotu, lebo sme povedali, že práca síly trenia je vždy záporná. Dobre, aj pod C vraví, určite prácu rezultujúcej síly. Ako dostávame prácu rezultujúcej síly? Znamená, v tomto prípade máme nájsť prácu, súhrn prác všetkých síl, ktoré pôsobia na telesu. V tomto našom prípade mali sme dve síly, je tak? Túto silu, ktorou človek pôsobil, vlastne poštár, ktorou pôsobil na ten balík, aj máme silu trenia, ktorá pôsobí na balík. Takže máme prácu dvoch síl, ktoré jednoducho ščítame. Takže práca rezultujúcej síly nám bude súčet práci, ktorú vytvorila sila, ktorou poštár pôsobil na balík, a sila a práca síly trenia. Keď to ščítame, dostaneme, že práca, celková práca rezultujúcej síly vynáša 19,5 joule. Vidíme, že je menšia od, povedzme, tejto práci. Prečo? A tuto, keď vsunieme tieto dve číselné hodnoty, nezabúdame, že táto je záporná. Znamená, oni sa ščítujú, ale ohľadom, že je záporná, bude sa 60 joule očitovať od týchto 40,5 joule, tak výsledok bude 19,5 joule. Dobre, posledný príklad pre dnešnú hodinu. Znovu bude taký trošku ťažší. A vraví takto. Futbalová lopta hmotnosti 500 g pohybuje sa po vodorovnom ihrisku. Koľko prácu vykoná sila trenia po zastavovaní lopty, ak mala začiatočnú rýchlosť 4 m za sekundu? Najprv si vypíšeme znovu údaje. Znamená, máme hmotnosť lopty 500 g, máme začiatočnú rýchlosť V0, že je 4 m za sekundu. Máme ešte jeden skovaný údaj, ktorý nie je napísaný číselnou hodnotou, a ktorý nám vraví, že koľko prácu vykonala sila trenia po zastavovaní lopty. Znamená, na konci sa nám
lopta zastaví, čo znamená, že jej tá okamžitá rýchlosť vynáša v tom momente koľko? A nula. Dobre. A máme my určiť čo? Prácu síly trenia. A teraz je tu nám problém. Tam na predošlom príklade sme videli, že pre prácu síly trenia musíme poznať napríklad ten súčiniteľ trenia. Ako vidíte, v tomto príklade to nám nie je dané. Tak musíme na nejaký spôsob iný prísť po výsledok. A môžeme napríklad urobiť nasledovne. Zo textu sme uzavreli, že o aký pohyb ide. Znamená, rýchlosť sa postupne zmenšuje. Tak je to rovnomerne spomalený priamočiary pohyb. Tak môžeme používajúc vzorce pre rovnomerne spomalený priamočiary pohyb prísť po výsledok tohto príkladu. Takže, áno, tu ešte sme zabudli povedať, že prácu síly trenia môžeme vyjadriť ako súčin, záporný súčin síly trenia a predenej dráhy. To nám je už známe z predušieho príkladu. Ale teraz si vypíšeme tieto, nevypíšeme si ešte, nám týchto 500 gramov treba premeniť do základnej jednotky pre hmotnosť, a to je kilogram, povedali sme, že 1 kg má 1000 gramov, tak toto, keď podelíme s 1000, je to 0,5 kg. No teraz konečne, hádam, už si vypíšeme tie vzorce pre rovnomerne spomalený priamočiary pohyb. Áno, tak tu je jeden, tu je druhý. Prvý nám dáva závislosť závislosť okamžitej rýchlosti od času, a druhý nám dáva závislosť prejedenej dráhy od času. Dobre, to sme sa učili v prvom polročí, je tak, to by nám už malo byť známe. Tak tuto už môžeme využiť niektoré číselné hodnoty. Napríklad v tomto môžeme vsunúť, že je V0. Dobre, prečerkneme to, tak toto nám je tu 0. A teraz z tohto napríklad vzorca teraz môžeme vyjadriť T a vsunúť do tohto vzorca, aby sme napríklad vypočítali prejedenú dráhu. Vlastne, aby sme dostali vzorec pre prejedenú dráhu, lebo nemôžeme ho vypočítať, lebo nemáme zrýchlenie. Dobre. No tak, keď vyjadríme T z tohto vzorca, on sa rovná V0 cez A. A teraz ho vsúvame do tohto vzorca. Namiesto T píšeme, znamená toto. Tak, S sa rovná V0 krát, namiesto T píšem toto, V0 lomené A, minus 1 polovica A krát, do zátvorky, znovu namiesto T píšem V0 lomené A, aj na druhu. Ideme teraz trošku zriadiť ten vzorec. Čo sme spravili? Využili sme túto mocninu, znamená tieto fyzické veličiny v zátvorky sme dali na druhu. Tak V0 na druhu, aj A je na druhu, aj zrýchlenie je tak. Zrýchlenie telesa, tuto môžeme... Tuto sme teraz čo urobili? Nenapísalo nám. Tuto sme pokrátili toto zrýchlenie s týmto zrýchlením. Znamená, táto dvojka aj toto A sa pokrátilo, tak nám tu zostalo len A. A teraz toto prehodíme na nasledovnú stranu, lebo tu už nemáme miesta. Tak S rovná V0 na druhu lomené A minus 1 polovica V0 na druhu lomené A. A teraz, aby sme očítali tieto dva zlomky, musia čo? Menovatelia mať spoločnú hodnotu. Tak sme toto vynásobili z 2. Tak toto sme vynásobili z 2, tak máme dolu 2a, 2a aj v jednom aj druhom. Aj teraz ich môžeme očítať. Tak máme 2v0 na druhu minus v0 na druhu lomené 2a. Teraz tuto môžeme tieto dve hodnoty očítať. To nám je koľko? Dostaneme, že je to len V0 na druhu lomené 2A. A na ten spôsob sme dostali vzorec, pomocou ktorého môžeme vypočítať dráhu. Medzitým, ajde vrátime sa tuto na predošlý slajd. Dostali sme ako, aby sme vypočítali toto S, ale ešte nám treba učiť silu trenia. Napríklad, silu trenia môžeme vyjadriť pomocou druhého Newtonovho zákona ako súčin hmotnosti a zrýchlenia telesa. No tak teraz tieto dva vzorce vsunieme do toho výrazu pre prácu síly trenia, ktorú sme uviedli na predošlom slajde. A keď to vsunieme sem,
dostaneme takýto jeden a relatívne zložitý výraz, v ktorom môžeme vidíme pokrátiť a aj a. A aj zostáva nám čo? Že prácu síly trenia v tomto prípade môžeme dostať z tohto vzorca, keď vynásobíme zápornú hodnotu hmotnosti telesa s druhou mocninou začiatočnej rýchlosti a to všetko podelíme s dvom. Znamená, keď povsúvame tieto číselné hodnoty, ktoré sme tam mali, aj vynásobíme vzájomne medzi sebou, dostávame, že práca síly trenia, tuto na chýbe práca TR, práca síly trenia vynáša minus 4 džúli. Áno, bol to trošku takýto zložitejší príklad, ale musíme aj také vo fyzike robívať. No, týmto by sme zakončili výpočtové úlohy pre dnešnú hodinu. Ešte čo vám zostávam držný dať, to je domáca, nie? Tak, domáca úloha, ktorú spravíte vo vašich zbierkách, sú nasledovné. Štvrtá úloha na strane 46, prvá, druhá a piatá úloha na strane 51 a 19. úloha na strane 53. To je spojitý. Aj pán učiteľ, to je veľa úloha, ale nie. Sa mi zdá, že štvrtý, prvý a druhý sú príklady na zaokružovanie a 19. a 5. sú výpočtové. No tak, milí žiaci, to je bolo všetko, čo sme pripravili pre dnešnú hodinu a v nasledovnej hodine zostaňte zdraví. Dovidenia.